Čaute motorrádiaci, vítajte pri predstavení ďalšej novinky pre rok 2021 a ňou je Kawasaki ZX-10R 2021. Sme tu na Slovakia Ringu, kde majú chalani Kawasaki deň, takže budete počuť aj tú pravú okruhovú backgroundovú music. A poďme sa bližšie pozrieť na túto novinku. Kawasaki neinvestovala až tak strašne do nejakých revolučných zmien, ale iba sa venovala vylepšeniu tomu hardveru, ktorý už veľmi dobre zo ZX-10 poznáme. Robí sa ešte aj verzia RR, ktorá je iba 500 kusová, samozrejme na to, aby mohli ju použiť ako základ pre superbajky, kde sa im mimochodom veľmi dobre darí, ako všetci vieme, Jonathan Rea, 6-násobý majster sveta po sebe, čo je teda niečo neuveriteľné, prepísal všetky možné rekordy, ktoré v superbajkoch existovali. A toto je jeho najnovší nástroj, samozrejme v tej najcivilnejšej možnej verzii. Tie najzákladnejšie parametre pri novej ZX-10 zostali viac menej nedotknuté. Je tam 204 koní pri 13200 otáčkach, ale to je taký základný výkon. Kawasaki ho vždy uvádza aj pri náporovom sani a konkrétne ZX-10 ho má stále 214 koní, čo je, dá sa povedať, špička v triede. Iba tri motorky, dá sa povedať, že v tomto segmente dosahujú tento výkon. Pričom hmotnosť zostala na svojich 207 kg, čo už dá sa považovať za trošku viac. Z najlepších vecí na ZX-10 bol vždy podvozok. Kawasaki ako jedna z mála v segmente si ho necháva čisto mechanicky. Žiadny semiaktív sa tu nedá ani za príplatok, ani nejako inak. Je to šova, má externé rezervoáre, ktoré dá sa povedať, že nepoužíva zatiaľ žiadna iná motorka a je veľmi jemne naladiteľný. Vždy tento podvozok na ZX-10 úplne vyčnieval, dá sa povedať. A podobne je tomu aj teraz. Ja som veľmi rád, že si ho Kawasaki ponechala a že sa nepúšťala do nejakých zatiaľ neoverených semiaktívnych podvozkov. V tlačových podkladoch sa Kawasaki chvália tým, že porobili pritlačné krídelka. Oni nikde nie sú vidieť, ani z boku teda už určite vôbec ne. A spredu iba vtedy, keď sa naozaj zblízka pozrete, vedľa predných svetlometov idú také dve aerodynamické akoby tunele, by som povedal, ktoré teda majú za úlohu, aby pritlačali predok motorky pri vyšších rýchlostiach. A je tu kompletne nová prístrojovka, ktorú poznáme už napríklad aj z modelov, ja neviem, ZH2 alebo Z1000SX. A má aj také rejsové zobrazenie, 4,3 je inak uhlopriečka. Zaujímavá vec je, že si ponechala tú ekokontrolku, ktorú poznáme z tých iných modelov. Zaujímavá vec na superbajku, podľa mňa to nechali iba preto, aby ju nemuseli odtiaľ dávať preč. Neviem si predstaviť, kto to využije na takejto motorke, ale teda OK. A nájdeme tu aj tempomat. Normálne na ZX-10 nájdete tempomat, dáš si 150 na diaľnici, aby ťa náhodou nedrapli fízli a ideš. V základe teraz ponúka ZX-10 na 3 módy, 3 režimy motora a plus 4 nastaviteľné. To je tiež výborná vec. Málo kedy sa stáva, že je viac upraviteľných režimov než základných. A nájdeme tu takisto semiaktívny tlmič riadenia. Je to Ohlins a naozaj on sa prispôsobuje tomu, ako jazdec ide, aké sú otáčky, aká je rýchlosť a tak ďalej. A podľa toho upravuje svoju charakteristiku. Zaujímavou vecou je aj konektivita s mobilom. Nie preto, aby si mohol telefonovať počas jazdy alebo počúvať hudbu, ale táto konektivita ti dokáže potom po jazde vypluť data logging. Zatiaľ som nemal možnosť sa tomuto až tak bližšie venovať, pretože tá motorka nemá nič najazdené. Samého by ma zaujímalo, aké parametre vie vypluť tento data logging a v každom prípade to môže byť veľmi užitočná vec. A ešte čo sa týka takých zmien oproti predošlej verzii, ten posed je taký trošku agresívnejší. Zadná časť sedla je vyššia, aby jazdec sedel tak agresívnejšie. Stúpačky sú o niečo vyššie a rázvor je dlhší. To je tiež jedna z dobrých vecí, pretože potom tá motorka je stabilnejšia v priamom smere a až tak sa nedvíha na zadne. Pri takom výkone, samozrejme, ktorý ona ponúka, to je častá vec, ktorú riešia superbajky, že motorka sa im až príliš dvíha na zadne koleso pri veľkých kládach. A dnes už nevyhnutnosťou je quick shifter. ZX-10 ho má už od základnej verzie R.
Bez toho už dnes by som na okruh ani nešiel. Samozrejme, to je povinná jazda v tomto segmente. A čo je dobrou správou, je cena. ZX10R v základnej verzii vychádza na 18 995 eur, čo si myslím, že je cena na zamyslenie v pozitívnom zmysle. Na to, aký hardware jazdec dostáva, tak je to naozaj férová cena. Ďakujeme veľmi pekne Kawasaki, že nás na tento deň pozvala, že sme vám mohli novú ZX10 takto predstaviť priamo v prostredí, do ktorého patrí. Dúfam, že vám tá zvuková kulisa nevadila, je to zámerne tak urobené. Mohli sme to spraviť aj na showroome, ale tak myslím si, že toto je oveľa vhodnejšie prostredie. Ďakujeme aj vám, že pozeráte naše videjka a nezabudnite si nás aj subscribenúť, aby vám žiadne videjko neuniklo. Vidíme sa niekde na cestách. Čau!